19. december. Strhol sa od úľaku, lebo výjav sa zmenil a on sa takmer dotýkal postele. Holej postele bez závesov a na nej sa pod prederavenou plachtou črtalo telo, ktoré nemo, ale veľmi jasne svedčilo o svojej úbohosti. Izba bola veľmi tmavá. V takej tme sa nedali rozoznať jednotlivosti, hoci sa Scrooge akoby na tajomný pokyn poobzeral okolo seba, kde je. Scrooge úchytkom pozrel na prízrak, jeho pevná ruka ukazovala na hlavu mŕtvoly. Plachta bola cez telo prehodená tak nedbanlivo, že ju Scrooge mohol prstom nadvihnúť a odhaliť tvár. Ty chladná, ľadová, neúprosná, strašná smrť. Postav tu svoj oltár a zahaľ ho do všetkej tej hrôzy, ktorou vládneš. Tu je tvoje kráľovstvo. Udri, večný tieň, udri a uvidíš, ako z rany vytrisknú jeho dobré skutky a tie kvapky padnú do zeme ako semeno nesmrteľného života. Nik tie slova nehovoril Scroogeovi do uši a predsa ich počul, ako hľadel na posteľ. Muž tam ležal sám, v tmavom, prázdnom dome. A nebola tam ani jediná duša, ktorá by potvrdila, že pre ňu niečo dobré urobil. Duch, aké je to príšerné miesto. Ver mi, nezabudnem na toto ponaučenie, keď sa odtiaľto pohneme. Len už poďme preč. Duch neochvejne ukazoval na hlavu mŕtvoly. Rozumiem, urobil by som to, ale nevládzem, ja nemôžem. Ak je tu v meste jediná osoba, ktorej sa dotkla smrť tohto človeka, ukáž mi ju, duch, ja veľmi ťa prosím. Prízrak pred ním rozprestrel čierne rúcho ako krídlo. Keď ho v zápäti odtiahol, pred nimi sa ukázala izba osvetlená denným svetlom a v nej bola matka s deťmi. Veľmi úzkostlivo niekoho čakala, lebo sa nepokojne prechádzala hore-dolu, na každý zvuk sa strhla, vyzerala von oblokom. Konečne sa ozvalo to dlho očakávané zaklopanie. Žena sa rozbehla k dverám a privítala svojho muža. Bol to mladý človek s ustarostenou, skľúčenou tvárou. Teraz mal v tvári zvláštny výraz. Vyžarovala mu z nej akási radosť, aj keď utajovaná, lebo sa za ňu hanbil. Čo máš nové? Ja vlastne neviem. Je to dobré alebo zlé? Zlé. Sme na mizine? Nie, ešte máme nádej, Karolín. Ak nám pozhovie, tak je tu nádej. Ak by sa to stalo, nebolo by to beznádejné. Nemôže nám pozhovieť, je mŕtvy. Tá pripitá žena, ako som ti včera rozprával, mi povedala pravdu. Keď som sa chcel k nemu dostať a poprosiť ho o týždenný odklad. A na koho previedol našu dlžobu? Ešte neviem, ale dovtedy nejaké peniaze zoženieme. A keby aj nie, mali by sme strašnú smolu. Keby aj nový veriteľ bol takisto nemilosrdný ako on. Dnes môžeme spať s ľahkým srdcom, Karolín. Nuž, jednu rodinu obšťastnila smrť tohto človeka. Umožni mi, aby som videl nejakú nežnosť v spojitosti s touto smrťou. Prosíkal Scrooge ducha.